Rozhodnutie vybudovať sovietske vojenské komplexy, vrátane tejto strelnice v Modranoch, nebolo výsledkom lokálnych rozhodnutí, ale skôr súčasťou širšej geopolitickej stratégie, ktorú diktoval Sovietsky zväz. Po druhej svetovej vojne, keď sa Československo stalo súčasťou sovietskeho vplyvu v rámci východného bloku, všetky kľúčové vojenské rozhodnutia v krajine boli do veľkej miery pod kontrolou sovietskeho velenia. Po roku 1948, keď komunisti prevzali moc v Československu, vláda sa dostala do plného podriadenia Moskve. V tomto videu som sa pozrel do bývalej tankovej strelnice po ruskej armáde. Miesto, ktoré bolo 10 ročia uzavreté, opustené a zabudnuté. Po odchode sovietských vojsk začiatkom 90. rokov tu zostali len prázdne budovy, rozbité veže a ticho, ktoré pohltilo celý priestor. Dlhé roky sa tu nič nemenilo. Až doteraz. Po viac než 30 rokoch sa konečne začali práce v tomto bývalom vojenskom objekte. Časť priestoru sa čistí, niektoré objekty sa búrajú a možno sa blíži koniec jednej éry. Éry, ktorú tu zanechala sovietská armáda. V tomto videu sa pozrieme, ako dnes vyzerá miesto, kde kedysi prebiehali tankové cvičenia, kde duneli motory, ozývali sa výstrely a prach sa vznášal nad celým priestorom. Dnes tu však vládne len ticho, spomienky a pomaly miznúce stopy minulosti. Vybudovanie vojenských zariadení, vrátane strelníc a základní bolo v tomto období iniciované na základe dohôd medzi Československou ľudovou armádou a Sovietskou armádou, no konečné slovo mal Sovietsky zväz. Samotné konkrétne rozhodnutie umiestnenie jednotlivých objektov na Slovensku mohlo byť prijaté na základe strategických a geografických faktorov, pričom československé orgány mali len malý vplyv na toto rozhodnutie. Počas studenej vojny slúžila táto oblasť ako súčasť širšieho systému sovietských vojenských základní, ktoré sa nachádzali na území bývalého Československa. Prázdne miesta, ktoré niekedy pripomínajú scény z postapokalyptických filmov, sú dnes len ruiny zarastené burinou a machom, zatiaľ čo príroda si postupne berie späť, čo jej patrí. Ak medzi divákmi sú ľudia, ktorí toto miesto poznajú osobne, alebo tu dokonca slúžili počas svojej vojenskej skúšby, budem veľmi rád, ak sa podelia o svoje zážitky, spomienky či doplňujúce informácie prostredníctvom komentárov. Ich osobné skúsenosti môžu pridať ďalšiu vrstvu k tomu, čo dnes zostalo z tohto výcvikového priestoru a pomôžu nám všetkým lepšie pochopiť, ako toto miesto fungovalo v minulosti. Čo konkrétne sa tu nachádzalo, si presne neviem ani tipnúť. Možno tu boli osadené nádrže na pohonné hmoty, skladovacie priestory alebo iné technické objekty určené pre tankové cvičenia. Po odchode sovietských vojsk tento priestor pravdepodobne prebrala slovenská armáda, no presné využitie a rozsah objektov nie sú verejne známe. Ak niekto z vás má bližšie informácie, fotografie alebo spomienky na toto miesto, určite ich doplňte do komentárov. Pomôžete tak doplniť kus histórie, ktorý je dnes už skrytý v tichu a opustení týchto objektov. V regiónoch ako Komárno, Nové Zámky boli rozmiestnené sovietské jednotky. Odchod vojsk znamenal zásadnú zmenu pre miestnych obyvateľov, pretože sa tým uzavrelo jedno z najvýraznejších období po vojnovej histórii tejto oblasti. V Modranoch a na viacerých podobných vojenských základniach na Slovensku, ktoré slúžili počas obdobia studenej vojny, boli rozmiestnené jednotky sovietskej armády. Konkrétne šlo o západný vojenský okruh,
ktorý mal na starosti územia strednej Európy. Po odchode sovietských vojsk medzi rokmi 1990 a 1994 zanechali po sebe nielen budovy, ale aj množstvo nebezpečných zvyškov, nevybuchnutú muníciu, chemikálie a kontaminovanú pôdu. Nasledovali roky náročných ekologických sanácií, dekontaminácia pôdy a vody, odstraňovanie munície a likvidácia chemikálií stáli obrovské množstvo peňazí a času. Napriek tomu zostali niektoré miesta stále nebezpečné a opustené. Dnes je vojenský priestor v Modranoch miestom, kde sa história stretáva s tichom a chátraním. Opustené budovy, zvyšky výcvikových zariadení a staré sklady rozprávajú príbeh minulej éry. Pre urbex značencov a historikov sú tieto miesta fascinujúce. Každá stena, každý artefakt je svedkom doby, ktorá tu zanechala svoju stopu. A hoci sa dnes civilný život pokúša tento priestor obnoviť alebo využívať inak, tie staré stopy sovietskej prítomnosti stále pripomínajú, že história sa nikdy úplne nestratí. Stále tu cítiť napätie, ktoré kedysi vládlo, a ticho, ktoré dnes dominuje, je možno hlasom minulosti, ktorý nám stále rozpráva svoje príbehy. Ďakujem, že ste si pozreli aj toto video. Ak sa vám páčilo, zanechajte like, odber a napíšte komentár. Každá spätná väzba ma veľmi poteší.